Tento raz v Tekovskej Breznici sa celý víkend konala celoslovenská súťaž majstrovstiev Slovenskej republiky zväzu športovej kinológie a zároveň aj majstrovstva Slovenska únie nemeckých učiakov. Takúto súťaž sme už organizovali druhýkrát, prvý ročník, alebo prvýkrát to bolo v roku 2019, teraz to bolo vlastne po druhýkrát. A bolo to, myslím si, aj v dôsledku toho, že ten prvý ročník alebo prvý rok, keď sa to organizovalo, to bolo pomerne úspešné a bola aj spokojnosť vlastne s prevedením alebo teda s uskutočnením a so zabezpečením celého preteku. Klub športovej kinológie Tekovská Breznica dostal vlastne mandát na to, aby v týchto dňoch usporiadal majstrovstvá Slovenskej republiky zväzu športovej kinológie podľa skúšky SVV3, čiže to je najvyššia skúška podľa národného skúšobného poriadku. Do tejto kategórie postupujú naozaj len tí najlepší, ktorí už majú čo to v tej kinológii odšlapané, ako to tak slangovo povie. Pôvodne sa súťaž mala konať jeden deň, no vzhľadom k tomu, že sa prihlásilo až 20 súťažiacich, organizátori boli nútení súťaž roztiahnuť do 2 dní. Nakoniec prišlo pre zdravotné dôvody 18 súťažiacich. V podstate posudzovala dvojica rozhodcov ako pachové práce, posudzoval pán Ivan Parička, a plac, teda oddiel B a C, posudzoval pán Ivan Palec z Piešťan. Oddiel B a C, to je poslušnosť a obranné práce. Tak ako je to štandardné pri takýchto súťažiach, každý psík musí absolvovať až 3 disciplíny. Čiže oddiel A, to je vlastne stopa, ktorá sa vykonávala mimo tohto areálu na príslušných teda trávnatých pozemkoch, lúkach. Potom je oddiel B, to je poslušnosť, ktorá sa skladá z 10 základných cvikov. A oddiel C, to je vlastne obrana. Rozhodcovia v každej disciplíne posudzovali poslušnosť, razantnosť, zohratosť a samozrejme bezchybnosť prevedenia danej úlohy. Za každú mohli nazbierať maximálne 100 bodov. Z 18 súťažiacich po 2 dňoch vzišli nakoniec traja najlepší. S 203 bodmi na 3. mieste skončila Darina Mináriková so svojou súčkou belgického očiaka Malinois. S 233 bodmi druhé miesto pripadlo Robertovi Hurárovi so svojím psíkom nemeckého ovčiaka Ahmeda s nekalým úmyslom, no a suverénne najlepšie schopnosti v tejto súťaži preukázala Andrea Paulíková so svojou súčkou nemeckého ovčiaka Rito Getpet, ktorá nazbírala 251 bodov a skončila na najvyššom stupni víťazov. Keďže splnili aj ďalšiu podmienku, nazbírať v každej disciplíne minimálne 70 bodov, stali sa zároveň aj majstrami Slovenska pre rok 2024. Paradoxne nemám ešte veľké úspechy za sebou, pretože kinológii sa venujem len 3 roky, takže toto je môj prvý psík. Takže je to pre mňa veľké prekvapenie, zároveň samozrejme aj radosť. Ale chcem povedať, že toto ocenenie, alebo toto, čo som teraz dosiahla, je vďaka tomu, že som naozaj poctivo pracovala so psíkom, ale aj tí, ktorí mi pri tom pomáhali, ktorí ma to všetko naučili. Čiže kinologický klub Bebra Krupina, kde chodívam od začiatku vlastne skoro 4 roky možno, ale 3 roky mám tohto psíka. Klub má teda ďalšiu veľkú súťaž organizačne za sebou, ale už budúci mesiac organizujú pre svojich členov kvalifikačné skúšky a na celoslovenskej úrovni sa už tento týždeň konajú vo Vranove nad Topľou majstrovstvá Slovenskej republiky, ale podľa medzinárodného skúšobného poriadku IGP3.